Takže, ahojte, moje meno je Elizabeth a totálne spontánne mi prišlo nahrať toto video, keď som sa pýtala dneska, že čo by som mala vytvoriť. Aby som chcela byť nervózna, ale v podstate všetko je tréning a všetko je asi len o tom, ako si zvykneme na naše nové prejavy a ja som si dovolila sa takto prejaviť. A v podstate zámer tohto videa nie je ani tak žiadny, ale to, čo tu poviem, by malo nejakým spôsobom padnúť na užitok v zmysle asi iba takého pokecu o živote. Teda už sme natočili kedysi s kamoškou 2 podcasty, ale toto bude trošku iné. Tu budem hovoriť len ja, bude to také prirodzené, ako to proste budem cítiť. Nemám nič pripravené, žiadna štruktúra, teda žiadna štruktúra není prichystaná, ale myslím si, že to je dôležité. Takže trošku si držím prsty. No. Takže ešte raz zdravím vás. Hoci kto to pozerá toto video, ako komu sa dostane, tak verím, že si to pozrie práve človek, ktorý to vidieť asi má. A YouTube, kde pravdepodobne toto video aj zazdielam, tak je platforma, ktorá mňa osobne veľmi, veľmi obohatila v určitom štádiu a aj doteraz, a keď už trošku menej, tak je to studnica obrovského poznania a inšpirácie, keď si vieme nejakým spôsobom vybrať to správne pre nás, pre náš rast. No, o čom by som chcela hovoriť, čo je vlastne teraz dôležité spomenúť. Isté osobnú spoveď je podľa mňa, alebo osobné prežitky je jedna z najintimnejších zdieľaní, aké vlastne môžeme dať svetu. A ja vždycky obdivujem ľudí, ktorí vedia o sebe rozprávať, vedia zdieľať svoje zraniteľné miesta na margo toho, aby obohatili svet a ukázali možno, že sa dá život žiť aj z inej perspektívy. A už som si povedala, že je na čase prestať to obdivovať u druhých a začať to robiť tiež. Že na mojom hlase záleží, že na každom z nás záleží, na každej našej tvorbe, akú si dovolíme robiť a cez nás plynúť, tak je tu potrebná. Nikto nie je zbytočný a sama som k tomuto musela dozrieť, uvedomiť si to, že všetci máme v sebe unikátne dary a talenty, ktoré možno ani vôbec nepoužívame v súčasnosti, ale môžeme sa k ním navrátiť. A ako vlastne ja pracujem s týmto, že ako sa vrátiť k sebe. Najčastejšie, stále sa mi to opakuje, takže je to asi pravdepodobne dôležité to hovoriť. Nazýva sa to aj ako vnútorné dieťa. Práca s vnútorným dieťaťom. A niekto možno svoje vnútorné dieťa ani nepozná, niekto ho práve že veľmi silno vidí, pozná, druhí ho vidia. Ja som napríklad príklad človeka, ktorý má to dieťa vnútorné veľmi silné. Ja som s ním veľmi spojená a na margo toho ja veľmi milujem deti a celkovo, že vždycky mi to bolo totálne prírodzené a vždycky som im rozumela bez toho, bez nejakej námahy, bez nejakého študovania. Čiže je to moja prírodzenosť, ale nemusíme to tak mať všetci. A toto vnútorné dieťa sa vyznačuje vlastne tým, že sa vyznačuje takou bezprostrednosťou, takou tou živosťou, taká tá radosť, čistá radosť, robím veci len pre radosť.
urobím aj nejakú také nepredvídateľné veci, ale nie v zmysle akože nejakého zlého zámeru, práve že naopak. Je to také blbnutie sa, také urobenie si zo seba srandy. Pre mňa je moje dieťa vnútorne obrovsky silné a viem, že to milujú niektorí ľudia a niektorí to zase nemilujú. A to je často znakom toho, v akom stave máme to vnútorné dieťa. Že ako sa cítim, keď vidím dieťa. Že cítim niekedy nejaký odpor, alebo že práve to je pre nás správa, že ako sme s tým dieťaťom v nás spojení. Toto dieťa v nás ovplyvňuje mieru šťastia a radosti a by som povedala takej vnútornej živosti a viem, aké to je, keď toto dieťa je smutné, nemá pozornosť, nevšímam si ho, alebo proste myslím si, že niečo je dôležitejšie, lebo teraz sú na rade povinnosti a vtedy opäť cítim ako taký vnútorný smútok. A preto je veľmi dôležité sa zastaviť sa úplne, a spýtať sa samého seba vlastne, že čo by mi spravilo radosť. Alebo čo by ma potešilo, čo som robila, keď som bola dieťa a vedela som pri tom stráviť hodiny. To môžu byť x rôznych vecí a možno si ani nespomeniete hneď, ale časom, čím viac sa s tým spájate, tým vám začne byť to dieťa jasnejšie, začnete ho viac vnímať, viac počuť. A pojí sa to aj vnútorné dieťa, no. Krásna téma, krásne. A aj keď ho máme vlastne živé a prebudené, je to neustále navracanie sa k nemu, lebo vnútorné dieťa nie je spojené len s tou radosťou, ale práve vnútorné dieťa je veľmi spojené so všetkými našimi traumami. Tými časťami nás, ktoré boli ublížené, ktoré neboli videné, ktoré neboli možno vypočuté, ktoré neboli docenené. A je to aktuálna téma, ktorá sa podľa mňa veľmi ju cítiť vo vzduchu alebo v kolektívnom poli. Nazvime si to hociako. A v podstate tá práca vnútorná s tým dieťaťom je úplne, že esenciálna. Je to veľmi krásne a nadobudneme inú kvalitu života. Takže pravdepodobne toto video má byť len takto krátke, pretože už necítim, že by som mala k tomu niečo viac povedať. Veľmi sa teším z toho, že som to konečne nahrala, pretože naozaj natočiť sa, postnúť to verejne je obrovský výstup z komfortu, aj keď sa vnímam a pozriem sa na seba z nadhľadu, tak vnímam, že vyzerá to veľmi sebavedomo a že ako keby to robím veľakrát. Ale opak je pravdou a preto nebojme sa robiť nové veci, aj v ktorých začíname. A fandím vám všetkým, ktorí si toto video vypočujete. Možno skúsite sa trošku zamyslieť nad tým, že ako s tým vnútorným dieťaťom to vlastne máte a budem možno rada za spätnú väzbu, čo sa týka nejakého komentára pod videom, pod môjim kanálom. A budem sa tešiť opäť na budúce, keď mi príde inšpirácia. Takže ahojte!